V decembri minulého roka dosiahla miera evidovanej nezamestnanosti v Mielskom okrese 4,56%. Bez práce bolo 634 ľudí, 285 žien a 349 mužov. Ak to porovnám s rokom 2019, tak v decembri sme mali 404 uchádzačov, takže nám to narastlo o 50%. Percento miery evidovanej nezamestnanosti nám vzrástlo hlavne po pandémii ochorenia COVID-19 v tom marci. Môžem povedať však, že v júli opatreniami z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, a to vlastne ponúknutím národných projektov, či už Pracuj, zmen svoj život, alebo projektu Prvá pomoc, respektíve Prvá pomoc plus, sa nám podarilo zastabilizovať mieru evidovania nezamestnanosti a momentálne oscilujeme niekde pod hranicou 5%, čiže hýbeme sa niekde 4,50 až 4,90, čo sa týka okresu Myjava. Až 1/3 zamestnancov, všetkých zamestnancov na Slovensku, udržala si svoje pracovné miesto vďaka prvej pomoci a vďaka prvej pomoci plus. Až 80 000 podnikateľských subjektov, respektíve živnostníkov, dostalo túto pomoc. V celkovej výške 880 miliónov eur v rámci celého Slovenska. Čo sa týka nás ako okresu Myjava plus okres Nové Mesto nad Váhom, tak sme poskytli tieto príspevky v celkovej výške k dnešnému dňu 18,5 milióna eur. Pomáhame takisto Myjave, okresu Myjava, kde sme boli napomocní pri udržaní zamestnanosti v rámci materských škôl. Tu nás sme pomohli v celkovej výške 157 000 eur a teraz samozrejme v rámci prvej pomoci pomáhame pravidelne mesačne mestu Myjava, kde je spoločnosť s ručeným obmedzením správa majetku mesta, kde takisto si žiadajú o príspevok na udržanie týchto zamestnancov a v rámci prvej pomoci, v rámci poklesu tržieb a opatrenia číslo 2 im takisto prispievame každý mesiac. Okres Myjava má niekoľko desiatok zamestnávateľov. Niekto musel ukončiť svoju podnikateľskú činnosť, prípadne v hromadne vo veľkom prepúšťať? Nie, takúto informáciu momentálne nemáme. Práve naopak, dostávame pozitívne ohlasy z podnikateľských subjektov, hlavne z tých, teda aj z tých väčších, ale hlavne z tých menších, tých malých, stredných podnikov, kde vlastne až 50% z celkového objemu tých financií išlo priamo na podporu udržania zamestnanosti, respektíve podnikateľskej činnosti. Do tejto kategórie spadá aj gastronómia, rôzne bary, reštaurácie, takže aj týmto pravidelne každý mesiac v rámci prvej pomoci prispievame opatrením napríklad 2, kde ide o pokles tržieb. Každý mesiac im prispievame v sume od 200 do 810 eur. Mnohí malí, strední podnikatelia a živnostníci už obdržali výzvu na vrátenie peňazí za prvú vlnu pandémie. Dôvodom je nesplnenie stanovených podmienok žiadostí. Úrad práce im ponúka kompenzáciu. Ministerstvo práce pripravilo nový projekt, tzv. Kompenzačný projekt. Je to vlastne projekt pre tých uchádzačov o príspevky, čiže SZČO alebo podnikateľské subjekty, ktoré si počas prvej vlny a v rámci prvej pomoci žiadali o príspevok na nesprávne opatrenie. Teraz musia na základe výzvy z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny tento príspevok vrátiť. Buď ho vrátia v celej čiastke jednorázovo, alebo na základe dohody s Úradom práce a na základe splátkového kalendára. Podajú si žiadosť o kompenzačný projekt. My im ho schvaľujeme na ústredí. Ako keby požiadajú o správne opatrenie, tým pádom dostanú celú čiastku naspäť a môžu si vlastne tú čiastku, ktorú dostali v minulosti, tak tu si môžu vlastne vyplatiť buď jednorazovo, alebo na základe toho splátkového kalendára. Samozrejme, musím tam doplniť ešte jednu vec. Existuje určitá skupina ľudí, ktorá si ako keby neoprávnene požiadala o príspevok, lebo nedodržala paragraf 70, kde nesplnila tie základné požiadavky a dala čestné prehlásenie, že má vyrovnané všetky podlžnosti voči štátu, či už zdravotná sociálna poisťovňa, alebo je to úrad práce, finančná správa, alebo inšpektorát práce, čiže uviedla nesprávne túto skutočnosť, tak títo žiadatelia
ktorí tento príspevok v prvej vlne dostali, tak tí naozaj tento príspevok budú musieť vrátiť. Voľných pracovných miest je v Mijavskom okrese v súčasnosti 141. Najväčší záujem je momentálne o operátorov a mechanizátorov výroby, lekárov, zdravotné sestry či opatrovateľky.